Touto novou tvorbou sme sa snažili uspokojiť spotrebiteľa, ktorý je čoraz viac citlivý na pomer kvality, ceny a udržateľnosti. Práve v tomto duchu sme chceli vytvoriť niečo nevyhnutné, čo je dostupné, no zároveň inovatívne a ohľaduplné k životnému prostrediu. Dnes vám predstavujeme Remove. Skôr než vám porozprávam o našom novom systéme vyzúvania, dovoľte mi vysvetliť záväzky, ktoré sme si z Remove stanovili. Pri každom našom vývoji produktov robíme maximum pre zníženie našej uhlíkovej stopy. Pre tento projekt vyrábame tento rad v Portugalsku s novým partnerom, ktorý zdieľa naše hodnoty. Surovina sa zbiera v blízkosti miesta výroby, čím sa znižujú emisie spojené s dopravou. Navyše, náš dodávateľ používa 100% zelenú energiu a uplatňuje politiku nulového odpadu. Poďme teraz hovoriť o produkte. Predovšetkým, vďaka zloženiu z PVC, z ktorého je časť biologického pôvodu a časť recyklovaná, je čižma vyrobená z jedného materiálu. To ju robí 100% recyklovateľnou. Okrem kritérií dostupnosti a trvácnosti sme chceli aj praktický produkt. Aby vás čižma sprevázala pri všetkých vašich vonkajších aktivitách bez toho, aby bolo jej vyzúvanie otrava, vymysleli sme jedinečný systém vyzúvania. Dizajn, inšpirovaný špirálovitými odplačkami amonitov, stačí zasunúť výstupok dovnútra druhej čižmy a rýchlo si ich vyzujete. Vďaka ľahkosti a pružnosti zvršku získate veľkú voľnosť pohybu. Navrhnutá v rôznych farbách a v dvojveľkostiach, vytvorili sme praktickú čižmu, ktorá vyhovuje každému s čistým dizajnom a výrobou minimalizujúcou dopad na životné prostredie. Na všetky vaše vonkajšie aktivity je Remove nová čižma, ktorá vás bude sprevádzať ešte dlho.